Tiež nerád platíš vysoké dane? Ak tvoj reset je pri scrollovaní na Instagrame alebo pri káve, tak platíš za svoj fokus príliš vysokú daň. Stratil si fokus v priebehu dňa a tá úloha, ktorú normálne spravíš za niekoľko minút, alebo 10, 15, 20 minút, sa naťahuje na hodiny. Väčšina ľudí čo spraví? Ako prvé siahne po telefóne, po káve, alebo dúfa, že to prejde. Ale čím to dokážeš hacknúť? Jemné, ľahké dýchanie. Stačí pár minút. Pri stole, počas chôdze, medzi meetingami. Pohodlne si sadni, alebo keď kráčaš, tak môžeš aj kráčať a jemne, redukovane dýchaj. K tomuto nepotrebuješ žiadnu jogovú podložku, ani difuzér, alebo čokoľvek iné. Stačí si k tomu sústrediť sa na svoj dých. Čo sa deje počas tohto jemného dýchania? Jemne zvyšuješ hladinu oxidu uhličitého v krvi. Tým pádom rozťahuje cievy, máš väčší pretok krvi, krv lepšie vstrebáva kyslík, tým pádom energotvorba je na úplne inej úrovni ako normálne, keď hyperventiluješ a zároveň tvoj nervový systém sa skľudní a dýcháš tak, že máš jemnú potrebu nutkania po nádychu. Ty stále dýcháš normálne, lenže redukuješ trochu ten objem, aby si mal potrebu sa nadýchnuť viac, čiže ideš do nejakých 90% maximálneho toho nádychu, ale nejdeš úplne doplna a spomalíš. Dýcháš jemne a funkčne k svojmu telu. Zrazu, čo sa stane po 3 až 4 minútach, dokážeš sa vrátiť k tej úlohe plne fokusovaný a nie ako nejaký prehliadač, ktorý má otvorených 30 kariet, asi to poznáme všetci však, ja zvlášť, ktorý sa rozbije, ktorý sa sekne len z toho, že je prehltený. Alebo si vyskúšaj toto cvičenie. Máš prvá papier, stopky na telefóne, pusti si stopky na telefóne. Ideme napríklad na 5 minút. Ako náhle tvoja myseľ odbehne od tohto dychu, sprav si čiarku. Vrátiš sa naspäť. Dýcháš normálne, pohodovo, jemne a zase. Myseľ odbehne, spravíš si ďalšiu čiarku. Vrátiš sa naspäť. A znova myseľ odbehne, spravíš si ďalšiu čiarku. Uvidíš, ak to bude v priebehu 5 minút, koľko tých čiarok tam budeš mať. Sprav si toto v priebehu dňa, niekoľkých dní, týždňov a pravidelným dýchaním, pravidelným praktizovaním tohto cvičenia uvidíš, že tá myseľ postupne bude odbiehať menej a menej a menej. Vyskúšaj niečo takéto. Na budúce. Keď vypadneš z okna svojho prehliadača a strátiš fokus, vyskúšaj toto cvičenie na minimálne tých 3-5 minút. Skús dýchať tak potichu, že to nepočuješ, jemne a funkčne k svojmu telu. Redukuj to o tých 10%, čiže nádych do tých 90%, jemný výdych, nádych do tých 90%, jemný výdych, s jemnou potrebou nádychu, niečo ako bod score, čiže len jemne uberieš a uvidíš, čo to s tebou spraví. Pošli toto video kolegovi, ktorého pracovný deň vyzerá ako hokejové striedanie. Káva, práca, káva. Alebo po prípade káva, mobil, káva, práca.